Takže, čus ľudia, dneska je to nové video z Robloxu a je to opäť Mega Noob Simulator. Už som tam pokročil od minulého videjka, ukážem vám rovnako. Toto som ja. Ak ste si mysleli na začiatku, že toto som ja, tak vás zase sklamem. Podľa mňa vyzerám dosť dobre. A poďme sa rovno vrhnúť. A idem vám rovno ukázať, že čo všetko. Môžeme kúknúť, aký som už veľký oproti tomuto nubákovi. A ako ho rýchlo zabijem. OK, máme Evolve. Nice, čiže už sme ešte väčší ľudia. Takže to je ešte lepšie, čiže ešte na videjko, tak to sme sa hneď zväčšili. OK, nemám problém, nebraním sa. Takže, a poďme, ako môžete vidieť, v minulom videjku sme skončili na tom Bigger Noob Islande. Teraz sme už sme mali Sky Valley, ja neviem ľudia, ako sa to volá, prepáčte. Proste sme ešte odomkli tento ďalší Island a potom už sme aj na vulkáne. Takže si myslím, že by sme sa rovno mohli vrhnúť. A čo som tam tak ja spozoroval, tak som zistil, že tu je ešte ďalší Island, takto, po vulkáne, moment. Ja som tu, áno, a vidíte, už máme 2000 strange, čiže už cez ňou môžeme prejsť. A už sú to nejaké veľkí nubovia a ukážem vám, že aj tu na dole sú. Moment, tu na dole takto. A vy ich tam ešte asi nevidíte, oni proste sú tam takí trochu menší ako ja, teraz aktuálne, lebo sme sa zväčšili. A pozeral som na YouTube nejaké videjka, aby som zase niečo aj vedel o tejto hre a zistil som, že vlastne tu na hore by mal byť asi nejaký prvý boss fight a že by to malo byť v tejto sopke, ktorá je mimochodom fakt vysoká, tak ja by som to urobil takto, že zídeme dole a postupne budeme zabíjať týchto nubákov a tak dojdeme až hore. Čo vy na to? Podľa mňa je to... Tak pôjdeme to tak na postup. No a prepáčte, že sa kúkam na tie robuxové veci. Proste... Väčšina z vás určite viete, že to hrám na mobile. Takže... A tu na ako mám ruku, tak hneď pod tým je tá vec, na ktorú sa dá kliknúť a čiže to sa ospravedlňujem, že to takto sa vybeháva. Čiže ak vám to leze na nervy, tak prepáčte, bohužiaľ to neviem nejak spraviť toto. Snažil som sa porobiť niečo, aby bolo video kvalitnejšie, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. A samozrejme môžete zanechať like, odber a kľudne aj zdieľať, ak sa vám video veľmi páči. A ak sa vám video nepáči, tak môžete dať dislike. A myslím si, že by sme mohli skúsiť dať hype 5 odoberateľov. Ja viem, že je to celkom dosť, ale ja verím, že vy to dáte. A podľa mňa by sme na tomto videjku mohli zanechať takých... Koľko lajkov? Napíšte do komentárov. Nechám to na vás, že koľko lajkov ste schopní dať. Uvidíme. A už to nechcem obkecovať. Tu nás sme pri tejto sopke. Tu je nejaká hlava bacona a tak nebudem to obkecovať, ideme tam. Ľudia, ak mám byť úprimný, neviem, čo od toho mám čakať. Ale je to takýto bacon. OK. Celkom nám to tancuje. Sa nám vysmieva, tak to dávam. Uvidíme, čo... OK. Dal som nejakú lávu. To sa nám predpokladom bude hitovať. Ale nevyzerá byť doprčí ľudia. No dáva celkom damage ako.
ľudia, my sme mŕtvi. Sme mŕtvi ľudia. Ach jaj. Tak toto bolo ťažšie, ako som očakával. Nevadí, dáme tomu druhý pokus, lebo my sa nedáme len tak zahambiť, samozrejme, ľudia. My proste nemôžeme sa len tak zdať. Takže už ich asi zabíjať nejdeme, rýchlo to tam prebehneme. My sa zahambiť nedáme, proste ideme na to teraz už viac tryhard, lebo ja som si myslel pri mne, že bude trochu slabší, ale tak čo som mal čakať od toho, veď je to boss predsa. No dobre, nejdem to zase tam obkecávať, ideme na to. Zase toto isté, toto by mohli dať skip, keď už to poznáme ako, ale okej. Samozrejme sa smeje. Podľa mňa mi lepšie tancujeme, kúknite na neho, to je nič opačné. Zlepšie aj v tancovaní. Au, ľudia. Au, strašne hard. To je extrémne hard, ľudia. Tomu sa tomu ani nedá vyhýbať. Nevravte, že ho neporazíme, to musíme. Veď je to iba slabý bacon. Ľudia, tak toto ma zaráža. Že my takýto svaloši neporazíme takého bacona. Fuj. To je ponižujúce fakt ako ľudia. To problém je, že my sme extrémne veľkí. On má 4200 života, to sa mi zdá, že ani my nemáme. My sa do neho nevieme trafiť. No nevadí, my ho dáme ľudia. Ale toto už má fakt štve, keď umrieme viackrát, tak myslím, že tu sa to nedá nejak skipnúť, proste, že by tam mali skip. A proste chápeme sa. My to nespríjemné sa stále na to kúkať. Au. Tak to na začiatok hej. Ježiš, ľudia, my umrieme hneď. Je mŕtvy. A zosypali sa na neho kamene. Tak to je nice. OK. Dúfam, že to iba nebola taká predlhá. Keď tak on je fakt dal na štáty. OK. Takže bol tam ten Mega Bacon, ako ho poznáme už zo začiatku, čo o tom sa bolo na začiatku hry. Tí, čo ste nevideli prvý diel, tak určite choďte mrknúť. Myslím si, že je dosť dobrý. A ja to nejdem obkecávať. No poďme si niečo nafarmiť. Lebo ako tu už sme pri workout baconoch a myslím si, že tí už by nám mohli dávať dosť. Čiže dávajú 25 ako sa to volá, coinov, tak? A 6 strange, to je v pohode, ľudia. Už máme 2172 strange, tak to není podľa mňa zlé. Ináč spravedlňujem sa, stalo sa tie poklesy Wi-Fi. Ešte nie som doma, ale hneď ako budem doma, tak budú určite kvalitnejšie videá, čo sa týka Wi-Fi. Takže to prosím ešte pre tentokrát ospravedlňujte. Toto je asi posledné videjko, také, že možno takéto menšie poklesy Wi-Fi. A potom už by mali byť kvalitnejšie.
Takže dúfam, že sa budete tešiť. A myslím si, že by sme mohli teraz chvíľočko farmiť. Nebudeme asi nič rozprávať a budeme iba farmiť. Alebo ľudia, mám taký nápad. Čo kebyže teraz to trošička strihnem a vrátim sa k vám, keďže budem zase lepší. Čo vy na to? Myslím si, že je to celkom múdry nápad, lebo nechcem vás to zbytočne zdržiavať tým, ako ja farmím. Takže to strihnem a uvidíme sa o chvíľočku. Takže zatiaľ. OK ľudia, takže už sme trochu pokročili, keď sa kúknete na moju maslu. Mal som asi 2200, keď som dával strih a teraz už mám 3054. Ako vidíte, už mám aj viac hlav. A mám ešte aj dosť coinov, takže a na začiatku tejto série, čo som vravel, že tam musíme odovzdávať hlavy. Prepáčte, to som nepovedal úplne jasne. Neodovzdávame, ale ich vlastne predávame za coiny. Čiže to znamená, že jedna hlava sa rovná 50 coinov. Čiže keď ich predáme, tak získam dosť. No a to nebudem asi obkecávať. A ešte si dáme trošička farmingu. Ja to som ešte chcel. Mám nový efekt za 7500 coinov. Áno, nafarmil som si ich, neviem ani ako. Že takto, keď do neho buchnem, tak začne tak vybuchovať. Podľa mňa je to cool. A vraj dáva to aj väčší damage. Môžete vidieť, že ho dám na 4 alebo na 5 rán. Teď som ho dal asi na 6, čiže je to super podľa mňa. Ten výbuch a tak jak to vidím, takže ešte trochu spolu pofarmíme nejakú maslu, aby sme boli ešte silnejší. A zase v ďalšom videjku budem ešte väčší, ešte silnejší. Než dneska ešte vidíte tiež nové videjko, tak môžete si tiež aj to kúknuť. Budem veľmi rád, keď aj tam nahodíte like a odber. No, ale nejdem vám to spoilerovať, proste uvidíte sami. Vidie nové proste videjko, nejdem vám nič k tomu viac vravieť. Nechám, aby ste sa prekvapili. Takže asi tak a myslím si, že by sme tak nafarmíme spolu o 3200 a ukončíme videjko. Alebo sem dám strih. Áno, nie. No, neviem. Ale nenafarmím to s vami, aj vy musíte vidieť asi ako farmím. Prosím, prečo nemôžu premiestniť ten autokliker, alebo čo to je? Toto dole to, to sa dá kúpiť za 50 robuxov, asi nejaký autokliker, alebo neviem. Neviem, čo to je, môžete mi napísať, ja som si to nekúkal. A asi tak. Ale chcem, aby ste aj vy videli z toho, ako farmím, lebo ježiš, teraz sa to fakt priblížilo, ľudia, to bolo nepríjemné, prepáčte. Budem sa snažiť byť opatrnejší, no a tie hlavy nejdem predávať, to sa až v ďalšom diele ukážeme, že koľko mi dal peniazy. Preto takže môžete tipovať do komentárov. Napíšte do komentárov, že koľko by mi mohlo dať 269 hlav, keď jedna dáva 50. To je, buď si to vypočítate, alebo si tipnite. Ja tipujem takých, neviem, 8000 možno. 8000 je podľa mňa také vhodné asi. Možno typujem tak 8000. No ale ešte uvidíme.
či ich nezískam viac popri tom, ako idem farmiť. Ako som pravil, našetríme 250 a už sa s vami rozlúčim. Podľa mňa títo Baconové zero dosť zaujímavé, akože už sú dosť namakané, ako môžete vidieť. A v ďalšom dieli, čo vy na to, kebyže v ďalšom dieli by som mal, koľko by som mal mať maso v ďalšom dieli, napíšte. Prosím vás, ale zase nepíšte 600 000, ako to nedám, to je fakt hard. Keď si predstavíte, že z jedného tohoto mám plus 6, tak ako budem úprimný. Kúňte sa na môj face. 100 000 sa mi ich zabíjať nechce, ako. To už môžem rovno dohrať hru, nie? Veď pochybujem, že by som teda potreboval 1 000 000 masla, to zase určite nie. Čiže pacnite like, ak chcete ďalšie videjka, také podobného typu. Podľa mňa úprimne bavia takéto videjka variť. A už takmer by som zabudol, už máme maslo. Alebo viete čo? Ježište na to kliker. Alebo neviem čo to je, proste napíšte, neviem či to nie je nejaká vec, neviem, napíšte mi do komentárov čo to je, prosím vás pekne. Ak túto hru poznáte a poznáte tento Game Pass, tak mi to napíšte. A už mám nádherne 3300, ako sme chceli. No, chcel som najskôr 3200, teraz potom 3250, ale máme 3300. Takže by som sa s vami rozlúčil takto nádherne pri tejto sopke. Takto. Takže čaute ľudia. Takže čus a vidíme sa u ďalšieho videjka. Takže čus.